pokoja dobrého z Medžugorja. Pokoj všetkým, ktorí sa modlia s nami dnes, prvá sobota v mesiaci, výnimočný svätý čas veľkonočnej oktávy. Ďakujeme Pánovi za dar vykúpenia, víťazstva jeho lásky. Prichádzame na toto miesto modliť sa na podbrdok Matke za všetky úmysly, ktoré predkladáte v modlitbe v tejto chvíli, za všetkých, ktorí sa spájajú s nami v modlitbe za úmysly Panny Márie, za víťazstvo jej srdca, jej plány pokoja. Začnime našu modlitbu v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Vyznajme spoločne svoju vieru. Verím v Boha, Otca všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Pilata, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, zostúpil k zosnulým, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesie, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho. Odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, v Svetú Cirkev katolícku, v spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a v život večný. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš svadaný daj nám danas i odpusti nám dlhy naše, ako i my odpúšťame dlžníkom našim. I neuveď nás do pasti, nech zbaví nás od zla. Amen. Zdravá si Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nech usporadúva naše myšlienky. Sveta Mário, Majko Božia, modli sa nás hriešnik, sadaj na času smrti naše. Amen. Zdravá si Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nech riadi naše slova. Sveta Mário, Majko Božia, modli sa nás hriešnik, sadaj na času smrti naše. Amen. Zdravá si Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nech spravuje naše skutky. Sveta Mária, Majko Božia, modli za nás hriešnik, sadaj na času smrti naše. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svetému. Ako by ešte na početku, tako i sada i vasta, u vieky vekova. Amen. Señor, Él vive, Él vive.
deti, z milosrdnej Božej lásky som s vami a preto vás ako matka pozývam, aby ste verili v lásku. Lásku, ktorá je spoločenstvo s mojim synom. Láskou pomáhate druhým, aby otvorili svoje srdcia, aby spoznali môjho syna a zamilovali si ho. Deti moje, láska robí to, že môj syn svojou milosťou osvecuje vaše srdcia, rastie vo vás a daruje vám pokoj. Deti moje, ak žijete lásku, ak žijete môjim synom, budete mať pokoj a budete šťastní. V láske je víťazstvo. Ďakujem vám. V prvom tajomstve, keď rozjímame o tvojom zmrtvých staní, ďakujeme ti, Ježišu, za slova darované nám cez tvoju matku, že v láske je víťazstvo. Svojim zmrtvých staním, Ježišu, uzdrav neuzdravené rany našich srdc, ktoré nás zatvárajú pred tebou, pred blížnymi a bránia nám veriť, že víťazstvo je v láske, iba v láske. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje, buď vôľa tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš svagdajný daj nám danas i odpusti nám duge naše, kako i my odpušťame dužnicima našim. I ne vedi nas u napast, nego ispavi nas od zla. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Svätá Mário, Majko Božia, moli sa nás griešnike, sadaj na času smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Svätá Mário, Majko Božia, moli sa nás griešnike, sadaj na času smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Svätá Mário, Majko Božia, moli sa nás griešnike, sadaj na času smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Svätá Mário, Majko Božia, moli sa nás griešnike, sadaj na času smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Svätá Mário, Majko Božia, moli sa nás griešnike, sadaj na času smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Svätá Mária, Majko Božia, moli sa nás griešnike, sadaj na času smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Svätá Mária, Majko Božia, sadaj na času smrti našej. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Svätá Mária, Majko Božia, moli sa nás griešnike, sadaj na času smrti našej. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Svätá Mária, Majko Božia, zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Svätá Mária, Majko Božia, moli sa nás griešnike, sadaj na času smrti našej. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Tak obiaľšie na počiatku, tak obi sadaj vás tam. O Ježišu, oprosti nám naše hriechy, očúvaj nás od pakleného ohňa, odvedi v raj sú duše, osobitelné, koju najväčšie potrebuje tvoje milosrdenstvo. Hosanna, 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 Hosanna,
Drahé deti, v tomto milostivom čase sa modlite so mnou, aby zvíťazilo dobro vo vás i okolo vás. Osobitným spôsobom, deti moje, modlite sa zjednotený s Ježišom na jeho krížovej ceste. Vložte do svojich modlitieb toto ľudstvo, ktoré blúdi bez Boha a jeho lásky. Buďte modlitbou, buďte svetlom a svedkami všetkým tým, ktorých stretáte, deti moje, aby milosrdný Boh bol k vám milosrdný. Ďakujem vám, že ste prijali moje pozvanie. Druhé tajomstvo, na nebo vystúpenie Pána. Pane, vystupuješ do neba pred očami svojich učeníkov a hovoríš: idem, aby som vám pripravil miesto. Ježišu, ukazuješ nám cestu, ako prísť domov ku Tebe. Krížová cesta. Prosíme, pomôž nám prežívať náš pozemský život zjednotený s Tebou na Tvojej krížovej ceste. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje. Príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes i odpusti nám dlhy naše, ako i my odpúšťame dlžníkom našim. I neuvedi nás v nápasť, nego i zbavi nás od zla. Amen. Радуйся, Мария, благодать полная, Господь с тобою. Благословенна ты между женами, благословен плод чрева твоего, Иисус. Святая Мария, Майка Божья, молись за нас, грешники, сада и на часу смерти нашей. Аминь. Радуйся, Мария, благодать полная, Господь с тобою. Благословенна ты между женами, и благословен плод чрева твоего, Иисус. Святая Мария, Майка Божья, молись за нас, грешники, сада и на часу смерти нашей. Аминь. Радуйся, Мария, благодать полная, Господь с тобою. Благословенна ты между женами, и благословен плод чрева твоего, Иисус. Святая Мария, Майка Божья, молись за нас, грешники, сада и на часу смерти нашей. Аминь. Радуйся, Мария, благодать полная, Господь с тобою. Благословенна ты между женами, и благословен плод чрева твоего, Иисус. Святая Мария, Майка Божья, молись за нас, грешники, сада и на часу смерти нашей. Аминь. Радуйся, Мария, благодать полная, Господь с тобою. Благословенна ты между женами, и благословен плод чрева твоего, Иисус. Святая Мария, Майка Божья, молись за нас, грешники, сада и на часу смерти нашей. Аминь. Радуйся, Мария, благодать полная, Господь с тобою. Благословенна ты между женами, и благословен плод чрева твоего, Иисус. Святая Мария, Майка Божья, молись за нас, грешники, сада и на часу смерти нашей. Аминь. Радуйся, Мария, благодать полная, Господь с тобою. Благословенна ты между женами, и благословен плод чрева твоего, Иисус. Святая Мария, Майка Божья, молись за нас, грешники, сада и на часу смерти нашей. Аминь. Радуйся, Мария, благодать полная, Господь с тобою. Благословенна ты между женами, и благословен плод чрева твоего, Иисус. Святая Мария, Майка Божья, молись за нас, грешники, сада и на часу смерти нашей. Аминь. Радуйся, Мария, благодати полная, Господь с тобою. Благословенна ты между женами, и благословен плод чрева твоего, Иисус. Святая Мария, Майка Божья, молись за нас, грешники, сада и на часу смерти нашей. Аминь. Радуйся, Мария, благодати полная, Господь с тобою. Благословенна ты между женами, и благословен плод чрева твоего, Иисус. Святая Мария, Майка Божья, молись за нас, грешники, сада и на часу смерти нашей. Аминь. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Как обещаше на початку, так и сада и везде, у веки векова. Аминь. О мой Иисус, опрости нам наши грехи, очувай нас от пекленого огня и доведи у рай свет души, особито не, коима найвече потреба Твога милосрдя. Доди душа святости, душа огня запали нас. Доди душа.
Vložte do svojich modlitieb toto ľudstvo, ktoré blúdi bez Boha a jeho lásky. Buďte modlitbou, buďte svetlom a svedkami všetkým tým, ktorých stretáte, deti moje, aby milosrdný Boh bol k vám milosrdný. Tretie tajomstvo, zoslanie Ducha Svätého. Tu sme, Ježišu, na tomto milostivom mieste v modlitbe s Tvojou Matkou, ako vtedy učeníci, a čakáme na príchod Ducha Svätého, zošli na nás svojho ducha lásky, aby nás urobil svetlom, modlitbou, svedkami pre všetkých, ktorých nám posielaš na naše cesty. Zjednotený s Máriou, s celým nebom, kladieme do tejto modlitby celé ľudstvo, blúdiace bez Teba, bez lásky. Zošli na svet svojho ducha lásky. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes i odpusti nám dlhy naše, ako i my odpúšťame dlžníkom našim. I neuvedi nás v nápasť, nego izbavi nás od zla. Amen. Sveika Marija, malonės pilnoji, viešpats su tavimi, tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo sūnus, Jėzus. Sveta Marija, Maiko Božia, moli za nas grešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Sveika Marija, malonės pilnoji, viešpats su tavimi, tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo sūnus, Jėzus. Sveta Marija, Maiko Božia, moli za nas grešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Sveika Marija, malonės pilnoji, viešpats su tavimi, tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo sūnus, Jėzus. Sveta Marija, Maiko Božia, moli za nas grešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Sveika Marija, malonės pilnoji, viešpats su tavimi, tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo sūnus, Jėzus. Sveta Marija, Maiko Božia, moli za nas grešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Sveika Marija, malonės pilnoji, viešpats su tavimi, tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo sūnus, Jėzus. Sveta Marija, Maiko Božia, moli za nas grešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Sveika Marija, malonės pilnoji, viešpats su tavimi, tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo sūnus, Jėzus. Sveta Marija, Maiko Božia, moli za nas grešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Sveika Marija, malonės pilnoji, viešpats su tavimi, tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo sūnus, Jėzus. Sveta Marija, Maiko Božia, moli za nas grešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Sveika Marija, malonės pilnoji, viešpats su tavimi, tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo sūnus, Jėzus. Sveta Marija, Maiko Božia, moli za nas grešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Sveika Marija, malonės pilnoji, viešpats su tavimi, tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo sūnus, Jėzus. Sveta Marija, Maiko Božia, moli za nas grešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Sveika Marija, malonės pilnoji, viešpats su tavimi, tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo sūnus, Jėzus. Sveta Marija, Maiko Božia, moli za nas grešnike, sada i na času smrti našej. Amen. Gerbėj Dievui, Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kako bieše na početku, tako i sada i vazda, u vieke vekova. Amen. Omano Jezau, oprosti nám naše griechy, očúvaj nás od pakleného ohňa i dovedi u raje své duše, osobitolné, koju má najväčšia potreba Tvojho milosrdia. Mira, ave, ave.
Z milosrdnej Božej lásky som s vami a preto vás ako matka pozývam, aby ste verili v lásku. Lásku, ktorá je spoločenstvo s mojim synom. Láskou pomáhate druhým, aby otvorili svoje srdcia, aby spoznali môjho syna a zamilovali si ho. Štvrté tajomstvo, na nebo vzatie Panny Márie. Nebeský Otče, ďakujeme ti za Máriu, za tvoje nekonečné milosrdenstvo, z ktorého nám ju ešte stále posielaš. Ďakujeme za každý jej príchod. Ďakujeme ti, Matka, za to, že nás učíš milovať. Mária, veď nás, pomáhaj nám vždy sa rozhodnúť pre dobro, pre lásku. Pomôž nám veriť v lásku, ktorá i teba priviedla do nebeskej slávy. Chceme ťa nasledovať. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno tvoje. Príď kráľovstvo tvoje, buď vôľa tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Daj nám dnes i odpusti nám duge naše, kako i my odpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Esi svecenata Marija, žalasti bas pilna, kungs ir ar tevi, to esi svetitas tarp sivietem, un svetirs ir tavas miesas auglis Jezus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grišnike, sada i na času smrti naše. Amen. Esi svecenata Marija, žalasti bas pilna, kungs ir ar tevi, to esi svetitas tarp sivietem, un svētirs ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Mārijo, Maiko Božjā, moli za nās griešnike, sadai na času smrti našej. Amen. Esi svētcināta Mārija, žālastībās pilna, kungs ir ar tevi. Tu esi svētītā starp sivietēm, un svētirs ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Mārijo, Maiko Božjā, moli za nās griešnike, sadai na času smrti našej. Amen. Esi svētcināta Mārija, žālastībās pilnā, kungs ir ar tevi. Tu esi svētītā starp sivietēm, un svētirs ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Mārijo, Maiko Božjā, moli za nās griešnike, sadai na času smrti našej. Amen. Esi svētcināta Mārija, žālastībās pilnā, kungs ir ar tevi. Tu esi svētītā starp sivietēm, un svētirs ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Mārijo, Maiko Božjā, moli za nās griešnike, sadai na času smrti našej. Amen. Esi svētcināta Mārija, žālastībās pilnā, kungs ir ar tevi. Tu esi svētītā starp sivietēm, un svētirs ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Mārijo, Maiko Božjā, moli za nās griešnike, sadai na času smrti našej. Amen. Esi svētcināta Mārija, žālastībās pilna, kungs ir ar tevi. Tu esi svētītā starp sivietēm, un svētirs ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Mārijo, Maiko Božjā, moli za nās griešnike, sadai na času smrti našej. Amen. Esi svētcināta Mārija, žālastībās pilna, kungs ir ar tevi. Tu esi svētītā starp sivietēm, un svētirs ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Mārijo, Maiko Božjā, moli za nās griešnike, sadai na času smrti našej. Amen. Esi svētcināta Mārija, žālastībās pilna, kungs ir ar tevi. Tu esi svētītā starp sivietēm, un svētirs ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Mārijo, Maiko Božjā, moli za nās griešnike, sadai na času smrti našej. Amen. Esi svētcināta Mārija, žālastībās pilna, kungs ir ar tevi. Tu esi svētītā starp sivietēm, un svētirs ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Mārijo, Maiko Božjā, moli za nās griešnike, sadai na času smrti našej. Amen. Gods lai ir tēvam un dēlam un svētajam gāram. Kako bieši na početku, tako i sadai vēsta, u vieki vekova. Amen. Mans Jēzu, oprosti nám naše griehe, očúvaj nás od pakleného ohňa i dovedi v raj svoje duše,
osobitolne, kojima je najväčšia potreba Tvojho milosrdia. Deti, v tomto milostivom čase sa modlite so mnou, aby zvíťazilo dobro vo vás i okolo vás. Piate tajomstvo, korunovanie Panny Márie za kráľovnú neba i zeme. S tebou, Matka, naša kráľovná pokoja, sa modlíme, aby vyťazilo dobro v nás, okolo nás. Ty nás učíš, že keď sa modlíme za Tvoje úmysly, vtedy sa to deje. Modlíme sa, zjednotení so všetkými, ktorí sa spájajú s nami v modlitbe za Tvoje úmysly a vieme, tak ako si nám prisľúbila, že neoľutujeme. Ani my, ani deti našich detí. Prosíme s Tebou, Matka, za Tvoje úmysly, plány pokoja, víťazstvo Tvojho srdca. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes i odpusti nám dlhy naše, ako i my odpúšťame dlžníkom našim. I neuvedi nás v nápasť, nego izbavi nás od zla. Amen. Радуйся, Марія, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Святе Марія, Майко Божія, моли за нас, грішники, садай на часу смерти нашої. Амен. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Святе Марія, Майко Божія, моли за нас, грішники, сядай на часу смерти нашей. Амен. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Святе Маріо, Майко Божія, моли за нас, грішники, сядай на часу смерти нашей. Амен. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Святе Маріо, Майко Божія, моли за нас, грішники, сядай на часу смерти нашої. Амен. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Святе Маріо, Майко Божія, моли за нас, грішники, сядай на часу смерти нашої. Амен. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Святе Маріо, Майко Божія, моли за нас, грішники, сядай і на часу смерти нашої. Амен. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Святе Маріо, Майко Божія, моли за нас, грішники, сяде і на часу смерти нашої. Амен. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Святе Маріо, Майко Божія, моли за нас, грішники, сяде і на часу смерти нашої. Амен. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Святе Маріо, Майко Божія, моли за нас, грішники, сяде і на часу смерти нашої. Амен. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Святе Маріо, Майко Божія, моли за нас, грішники,
sada i na času smrti našej. Amen. Slava Otcu i Synu i Svetomu Duhovi. Kako bješe na početku, tako i sada i vasta, u vijeke vijekova. Amen. Oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja i dovedi u rej sve duše, osobito one kojima je najveća potreba Tvoga milosrđa. Na umysli Svetého Otca, Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes i odpusti nám dlhy naše, ako i my odpúšťame dlžníkom našim. I neuvedi nás u nápasť, nebo izbavi nás od zla. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Majko Božia, modli za nás hriešnike, sada i na času smrti našej. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bieš na početku, tak už sada i vasta i u vieky vieková. Odpočinutie večné daj dušiam zomrelých, Páne. Teraz sa zasvetíme nepoškvrnenému srdcu Panny Márie, božskému srdcu Pána Ježiša. Vložme do tejto modlitby celé ľudstvo. Mária, dnes pred Tebou a v Tvojej rukách si obnovujem a potvrdzujem svoje krstné sľuby. Navždy sa zriekam satana a všetkých jeho skutkov a zasvecujem sa Ježišovi Kristovi, jeho božskému srdcu. Chcem niesť svoj kríž a nasledovať Krista po všetky dni svojho života podľa vôle nebeského Otca, pred tvárou celého nebeského dvora a celej cirkvi sa dnes, ó Mária, zasvecujem Tvojmu nepoškvrnenému srdcu. Buď mojou matkou a kráľovnou vo všetkej podriadenosti a láske. Ti odovzdávam a zasvecujem svoje telo a dušu, svoj majetok viditeľný i neviditeľný, plody svojich dobrých skutkov, minulých, súčasných aj budúcich. Prenechávam Ti absolútnu slobodu, aby si vládla nado mnou a nad všetkým, čo mi patrí, podľa Tvojho záľubenia, a to všetko pre väčšiu slávu Božiu, teraz i na veky. Amen. Matka kráľovná pokoja, svätý Jozef, všetci anjelia svätí, mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Slovi naša.